Takže čau ľudia, to som ja Sel29 a dneska si dáme ochutnávku na bubble tea a Terry z čokoládu, takže poďme na to. Takže najprv ochutnám bubble tea. Počkajte, chcem začať vyskúšať, jak sa to robí. Aha. Hej, tu je bubble tea. Bol tam ľad, on sa roztopil. Je to dobré. Dal by som tomu tak 7 z 10. Tá čečorietka, už som si spomenul, čo som tam dal. Tam robí také, že to je sladšie a tá limetka to tak osviežuje ako keby. Je to chutné. A idem teraz na túto čokoládu. Tak to vyzerá. A musíte, počkajte, ja vám ukážem. Musíte potom tu, potom to tu, tak trepnúť silno, aby sa to na také kúsočky rozlámalo, takže dúfam, že sa to tu nezláme všetko. Ups. Dobre. Radšej to budem robiť na podlahe. OK, už by to malo byť. Ja si vás tu položím. Prosím, nech to vyjde. Prosím, nech to. Yes! Normálne sú tu také mesiačiky. Zaostri. To sú také mesiačiky, vidíte? OK, tak foťák, ktorý mám tu, mi zle zaostril záber na tú Terry z čokoládu, tak ideme ju ochutnať ešte raz. Máme tu takéto mesiačiky, ako som vám ukazoval. A poďme na to. Je to pomarančová. Je to výborné. Dal by som tomu tak 6,5. 6 z 10. Takže čaute.